No, Jožko sa pomodlí k Matke Božej, dobre, tak ja ešte kratučko sláva Otcu, dobre, môžeme. Prečo tak? Aby bolo jasné, že všetko, čo povieme, je na oslavu Matky Božej a Pána Ježiša. Keď aj hovoríme o sebe, tak jak Panna Maria, Magnifikat, na prvý pohľad by sme povedali sebavedomá, kúkajte, blahoslovene ma budú všetky národy. Nie, pokora je pravda. A ona pravdivo hovorí o sebe tak, aby bol oslavený Boh. Čo urobil v mojom živote Boh? Toto hovorí Panna Maria. Povrchne by povedali sebavedomá. Kto povie hĺbšie na to, pozrie na Magnifikat, nádherná modlitba pokory. Nádherná. Takže aj my chceme oslavovať nebeského Otca, ne seba. Tak tam to tak nevinde, no tak nám to odpustie. No čo už teraz? Hej. Princíp je ten, nedokážeme takú intenzitu a takú kvalitu, ale spôsob je ten. Hovoríme aj o sebe, aby sme oslavili Boha. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky veko. Zas posluchneme Dom Boska, Pán s vami. Nech vás, najmä vaše deti, všetkých, koho vy milujete, nech žehná Všemohúci Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Zostaňme mene Božom. Koľko vydržíte? Dobre. Ja tu mám hodinky pred sebou, tak viem, že môžem rozprávať tesne pred šiestou, vám dám vydýchnuť a kto chce, kto potrebuje, môžete ísť. Hej, vidím tie hodinky, takže to je dobre, tu sú, za rohom. Tak predstavte si na príklade, toto, čo hovoria moji spolubratia, oni hovoria tak vedecky, by som povedal, ten tonochromík, on to povie tak vedecky, právnicky, Jožko Mikloško, tento povie tak vedecky, medicínsky, Pálo Vilček, tak sociálne, Jožko Mareta, čo teraz bol, on to tak aj teologicky povie. No a ja už to poviem tak ľudovo, aby tomu jak aj ostatní rozumeli. Tak si predstavte, že po Košiciach ide sanitka. Ide sanitka, má červený kríž, má modrý maják a má hukačku. Keď ide taká sanitka, všetci rozumní ľudia odskakujú preč. Prečo? No určite vieme, že ide pomôcť takomu chorému v núdzi. Tak ja si myslím, že všetci by sme odskočili, keď sú šoféri tu, hneď ideme nabok a pušťame sanitku, aj keď je zapcha. Je to tak? Je to tak. A predstavte si, tá sanitka by mala ešte nalepku, okrem červeného kríža, modrého majáka a hukáčky, ešte nalepku nalepené na sebe, pomoc týraným ženám. Duplom odskočíme. Odskočíme hneď a pušťame sanitku. A predstavte si ten zločin a to ťažké diabolské klamstvo, keby v tej sanitke s červeným krížom, s modrou hukáčkou, s nalepkou sedeli v bielom ľudia a namiesto tabletky by tam mali odistený granát. A ten odistený granát smeruje rovno proti rodine. Tak to je ťažký zločin. Za charitu, za pomoc skrývajú sa najťažší podliaci a zločinci. Presne toto je Istanbulský dohovor. Sanitka na vonoc, ideme pomáhať týraným ženám, odskakujte, a ľudia fakt odskakujú, lebo ako vidíš sanitku, hukačku, tak odskakuješ a ty pustíš vlastne priestor tým, ktorí pochajú ťažký zločin na našich rodinách. Odistený granát a ťažko, ťažko poškodzujú naše rodiny. Keď som to prvýkrát povedal, povedali, Kufa sa vyjadruje militantne, vojnovo. Som sa zaškrabal za uchom, si myslím, Bože, možno, že takéto ten slovník môj je taký tvrdší. A som si tak spýtoval svedomie, ty, 2 týždne, 3 týždne po mne, asi ma pápež počul, on povedal Istanbulský dohovor a ideológia gender v ňom. Ja som povedal granát, on povedal, je to atomová bomba, je to globálny útok na rodinu. Tak som vyskočil. Ja som oproti papežovi baránok. Ja hovorím granát a on hovorí to isto rečou atomová bomba. Svätý Otec veľmi dobre vie, tak jak i ja a mnohí ľudia, ktorí sa tým zaoberajú, tak nebezpečná je ideológia gender. Hovorí, je to globálny útok na rodinu. Toto povedal pápež v decembri. Teraz v decembri to povedal.
Hej, je to globálny útok na rodinu. Vidíte to? Prečo sme tu? Prečo sme taká partia? Aby sme odlepili tú nalepku, otvorili sanitku a ukázali, toto tam dnu. To nie sú lekári, ktorí idú pomáhať, ale sú to ľudia rovní teroristom, ktorí takto ničia nielen naše Slovensko, Európu, ale celý svet. Takto tu, takto prznia nám, takto rodiny. Na to sme tu. Oni sa neboja a nehambia przniť naše deti. Tak my sa nebojíme a nehambíme ich brániť. Preto sme tu. Sila zlých je v zbabelosti dobrých. Prosím vás pekne, nebojte sa. No nebojte sa, prvého zabasnú mňa. No nebojte sa. Čo sa bojíte? A keď ma zabasnú, mám rád makovníky, pošlite makovníky. A hrubo maku. A v makovníku pilník, že sa prepilujem von. Prosím, nebojte sa. Čo sa bojíte? Čo sa bojíte? Viete, že majú nervy na mňa genderisti. Strašne nervy. Všimnite si toto, jak to začínajú stupňovať proti, najmä proti mne, ale proti celej našej skupine. Pred dvoma rokmi mňa volali charizmatický kňaz, filantrop, celebrita. Keď som sa v 2018 postavil rovno proti potratom, pred Národnou radou, tam ste to dekedy videli v televízii, ja malo chodím v reverende, ale tam som bol v reverende, aby vedeli, nie Kufa je proti potratom, farár Kufa je proti potratom, preto v reverende. No tak ma nazvali fanatik a extrémista a teraz toho roku, keď sme sa postavili ostro proti istanbulskému dohovoru a genderu, tiež v parlamente, tak ma nazvali fašista. Nech sa páči, fašista. Toto je poriadna drzosť. Toto je teda poriadna drzosť. Tých ľudí, čo fašisti zabíjali, ja mám plný dom. 300 ľudí mám nerad používať slovo bezdomovci. 300. Hej? 300 od 0 do 90 rokov. Tak, plus minus. Hej? Tých ľudí, telesne postihnutých, fašisti zabíjali. Cigánov, Romov zabíjali. Prostitútky zabíjali. Lesby, gejov zabíjali. Ja sa o takých ľudí starám a mňa nazvú fašistom. A kto sú takí? Napríklad pán historik Sabo je zo Slovenskej akadémie vied. On diskutuje v médiách, či Kufa je alebo nie je fašista. On, ktorý schváľuje fašistické alebo fašizoidné články plné nenávisti, a to nehovorí Kufa o tých článkoch, to hovorí Digitálna rada Slovenskej republiky, že sú to fašizoidné články a plné nenávisti nielen proti Kufovi, ale aj proti cirkvi. Už ani Digitálna rada Slovenskej republiky to neznesla. Sábo to schváľuje, ale diskutuje o mne, či ja som alebo nie som fašista. To je dobre, čo? To je dobre. No, tak, na ktorý hovorili diplomu zobrať. No tak, ja mu posielam požehnanie. Ale ma ďaleko od objektívneho historika, keď ani so mnou nerozprával a také dačo vysloví. To ja by som mohol o ňom a oprávnene povedať. Asi, keď schvaľuje fašistické články, asi bude čo? No, prosím. Takže vidíte, a nehovorím to, nech mu pán Boh odpustí. Len aby ste videli, kde sme sa teraz dostali. Čiže vidíme, tá ideológia gender a ten istanbulský dohovor je to akoby sanitka, na vonok ide pomáhať, v skutočnosti škodí. To je ako také, keby som to hovoril, ten istý príklad všade používam, že predstavte si dvojlistrová nádoba na džús. Mariena, utekaj. V Lidlu majú posledné kartóny. Zľava 10%. Utekaj tam, ty v Lidlu, utekaj ty. Mariena, Zúza, poď ty. Žltým napísané 10% zľava. Určite, to sú fajné triky. Triky, aby sa dobehli. On ťa obskubne inde. Hej, to je taká 10% zľava, to sú také liberálne ťahy. Určite Lidl, alebo ja neviem, Kaufland, alebo nejaký ten market, supermarket, určite sú charitatívne, no určite. Figu borovú a s makom. A pocukrováno ešte. Hej. Jasne, že ťa aj oblbnú iba. Hej, samozrejme, len aby si kúpil. Mariena, utekaj! A Mariena uteka. Ty, už mal len pol kartonu. Zobrala som ešte nejaké džusy. Aj pre Zuzu, aj pre Milku, ešte aj pre Aničku.
Na teraz si zober, že ty ako matka nalievaš multivitamín, čítaš všetky vitamíny. Ty, to je paráda. A 10% zľava, ty. Táto, počúvaj, manželovi hovorí, tak kúkaj tu, jak sa ukúpila. A ty to nalievaš a naraz dačo, čľup, do pohára. Kúkneš, čo to je, vyťahneš a je to jedna tobolka hadieho jedu, ktorý ti zabije dieťa. Otvoríš druhý, čľup. Otvoríš tretí, čľup. 2 litre kvalitného džusu a jedna nenapadná tobolka malička hadieho jedu. Toto je istanbulský dohovor. 2 litry kvalitného džusu, vitamíny, parádne hovoria o tých ženách. Kto z vás čítal istanbulský, vidíte, to je asi 30 strán. Ja som musel 5 razy prečítať 6, aby som tú tobolku tam našiel. Aha, tak tuto je. Tam je tá tobolka, ideológia gender, tak zamaskovaná, a oni ti spievajú o tej krabičke, o 10% zľavy, o aký vitamín, na čo je dobrý vitamín, tarajú 2 na 3 a tam pôjde, však tam je 95% dobrého, možno aj 98% dobrého, čo z toho, keď tie 2% ti zabijú tvoje dieťa. Toto je istanbulský dohovor. Prečo istanbulský? Rada Európy, Európska rada, to je rozdiel. Hej, to niektorí starší nevedia, hej. Rada Európy, Európa, tam je v Rade Európy 46 štátov, hej, keď sa nemýlim, tam patrí aj Rusko, to je veľké, širšie. Všetky štáty v Európe sú v Rade Európy. Ale Európska rada, to sú len 27 štátov Európskej únie. To je menej. Európska rada je toto, maličké, alebo menšie, a Rada Európy, toto veľké. Tak toto veľké, Rada Európy malo stretnutie v Istanbule a tam zabalili do džusu ten gender ideológiu, preto hovoríme istanbulský dohovor. Keby mali stretnutie v Žakovciach, bol by to žakovský dohovor. Oni majú v Istanbule istanbulský dohovor. Preto istanbulský. Teraz rozumieme, prečo slovenský dohovor? Pretože my, naša skupinka s požehnaním biskupom, sme sa dohodli s kým? S biskupmi a s pánom Mariou, že sa vzopreme proti. Preto slovenský dohovor. Určite sme rozosmiali všetky hore v nebi, také maličké Slovensko a najmenšia, najstaršia, najchudobnejšia farnosť Žakovce sa vzopreli. No, to je, ak ten mravenec ide so slonom po moste a mravenec hovorí, ej, ale dupoceme. No tá, my takisto sme sa vzopreli, ale Boh má záľubu v takýchto veciach. Aby nevynikla sila nejakého kufu a nejakých žakovec a nejakých tu partí, on to takto robí s obľubou. Aby zahambil tých mocných, silných, tých prefikaných. Ich maličkých si zobere. Tak to robí Boh. To je jeho rukopis. Áno, on to tak robí. Ja viem, že je to tak. A si predstavte, tak ten džús, tak tomu to pripodobňuje. Potom to pripodobňuje k trojskému koňu. Trojský koň, tak mlisto skúste v pamäti zaloviť. Čo to bolo? Grécka mytológia. Atény a Troja bojovali proti sebe v Grécku. Hlušili sa. Aténskí chlapci boli chytrejší a chlapci trojskí boli viac vycvičení. Takí svalnatejší mali s tými štítmi, s mečmi. Vedeli od mala, ich brali od matky a cvičili. A furt sa bili. Raz to ty vyhrali, raz to ty. A raz prišli aténskí chlapci, prišli v noci, dotiahli trojského konia. Dutý koň z desiek, z hranolov, z foršní zbité dnu dali vojakov nepriateľských, dali im potraviny, vodu, na koleskách to dotiahli v noci pred hradby Troje. Trojania ráno sa zobudili, kúkajú, kde sú tí zbabelci? Ušli, ušli, kúkajte, ušli. A nehali tu koňa. Toho koňa si dáme na pamiatku dnu na námeste. Chceli koňa potiahnuť dnu, zbadali, ej, úzka brana, vyvesili brano. Ej, nedá sa, musíme zbúrať hradby. Zbúrali hradby, vťahli koňa, oslavovali a po polnoci vyskočil nepriateľ a dobil Troju. Toto je istanbulský dohovor. Toto tu, presne takého trojského koňa prichystali pre všetky štáty. Všetky štáty. Čo je to brana? Brana a čo sú to hradby? Obrazne povedané, brana je ústava Slovenskej republiky. Nepustí zatiaľ gender. Chvála Pánu Bohu. Ústavu zatiaľ máme tak dobrú, že nepustí. Kto dotiahol trojského koňa na Slovensko? Pani ministerka Žitňanská a je štátny tajomník. Na plnú hubu to hovorím. Na plnú hubu. Áno, pani ministerka Žitňanská, vie takto z vás, že podpísali a pripravili ten dokument so štátnym tajomníkom, že toto zrobili? Kto z vás to vie? Malo kto. A oni s tým počítajú.
Ľuďom dáme chlieb a hry, jak cisári chceli odputať, a potom si urobíme to, čo chceme s ľuďmi. Chlieb a hry. Majstrovstva sveta, hokej, poďme ty, Košice, poďme, hurra. Sagan, ty teraz, vieš, aká horúčami boli a teraz pršalo, snežilo. Ty, Sagan, poďme. Skupina Elan, poďme. Chlieb a hry. A medzi tým ti przňa tvoje deti. A ty sa len zabávaj a napchávaj. Napapať, vyspať, po prípade rozmnožiť, nič viac. Čím sa odlisuješ od psíka? No, my teraz zobudzáme národ. Hej, nespíte už. Nespíte už teraz. Zopreť sa v oči. A čo môžeme zrobiť? Veľmi veľa. Veľmi veľa. Ten trojský koň, všimnite si, brána Ústava Slovenskej republiky. Hradby, to sú zákony Slovenskej republiky. Zatiaľ to nepustí dnu. Na tak špekulujú tí genderistickí politici na čele s pani Žitňanskou. Áno, ona je tam. Dvakrát sa už pokúsila ratifikovať. Kto z vás to vie? Pán Sulík raz. Kto z vás to vie? Spíme. Chlieb a hry. A nevieme, že oni to pokúšali sa bránu otvoriť, pokúšali sa hradby zbúrať. Ďakujeme pánu Bohu, že máme poslancov, jak máme. Ja nehovorím politicky, bo neviem až tak, ale toto urobili dobre. A si predstavte, zatiaľ nepustíme dnu. No nepustili, našťastie. Dva spôsoby majú, demokratické, a potom vám poviem, nedemokratické, podle diabolské spôsoby, jak toho trojského koňa dostať dnu. Furt sa namáhajú. Od 2011. roku každý deň idú. Každý deň idú, drzo, arogantne idú, napredujú. Na mňa majú nenormálne nervy. Aj na mojich spolupracovníkov. No a čo? No a čo? Nech majú. Nech majú. Pozrite. Jak dvojako dostanú toho koňa dnu? Jak trojského? Prvý spôsob demokratický je, jak otvoríme bránu a pozveme toho koňa, jak dostaneme dnu, sa volá referendum. A druhý spôsob sa volá ratifikácia. Referendum je to, že opýtame sa všetkých ľudí na Slovensku, či chcú ideológiu gender. No ale my, keď sme urobili už taký rozruch, ale nie my, 340 odborníkov, psychológov, pedagógov, sociológov hovoria, že to rodové citlivovanie, čo zahrňa v sebe ideológia gender, ťažko poškodzuje naše deti a že je to strašná nezodpovednosť, také dačo urobiť, že by to takto si skúšal nejaké tie svoje praktiky s tou ideológiou gender na deťoch. Že to má nedozierne následky. Genderisti majú nervy, lebo referendum by neprešlo. My by sme urobili ten rozdruh. Pozor, toto idú s deťami zrobiť. Pozor, pozor, pozor. A teraz jak? Ratifikácia. To je jak? Cez poslancov Národnej rady. 150 poslancov. Stačí, keď 76 získame. A máme. Viac jak polovica o jedného. Pif, a máme to. Tak skúsili ratifikáciou. Ratifikácia to je cez poslancov. To, čo podpísala Žitňanská a štátny tajomník pripravil, tak 76 poslancov povie áno, v tú ráno sú dvere otvorené a gender máme na Slovensku. A za to tie veci, čo ja teraz hovorím, by som išiel na výlet do Basy. Pekne, keby som toto v Nemecku hovoril, alebo kde prešlo, tak už si idem sadnúť. Možno, že už som tam, da, kde v zozname čakajú. Za toto tu by ma zabásli, už za toto tu. Toto tu. Takto hrozí, takto je tesne, jak pred potopou, je tesne, jak pred Sodomou Gomorou, je tesne, jak pred Ninive. A Pán Boh zoslal ľudí, ktorí upozorňovali. Z Noého sa smiali, z Noema dovtedy, kým neprišla potopa. Zo Sodome do Gomore smiali sa z Lota, z Abrahama, kým neprišla katastrofa. A z Jonáša sa smiali, však, ale nakoniec ho zobrali vážne a tu Boh zmenil svoje rozhodnutie a Ninive zachránil. A teraz čo urobíme my? Budeme Ninive alebo Sodoma Gomora? Všetky izmy mali a budú mať cirkevný pohreb. To je jasné. Komunizmus. Hej. Všelijaké izmy, marxizmus, bude mať aj genderizmus. A potom na čo bojovať, keď aj tak? Za 2000 rokov to potvrdzujú dejiny. Všetky, čo mali izmy, hociaký izmus, socializmus,
komunizmus, genderizmus, marxizmus, leninizmus, všetky sú pochované, cirkev ich prežije. Prežila a prežije. Odkiaľ to vieme? Pán Ježiš to povedal Petrovi, ty si Petr skala a na tejto skale postavím svoju cirkev. Skala sa proti nikomu nerozbehne, ale kto sa rozbehne proti nej, roztrepe si hlavu. No potom na čo bojovať proti genderizmu? Keby sme sa včas postavili proti fašizmu, nemusel by napáchať toľko zla. Keby sme sa včas postavili proti komunizmu, nemusel najprv napáchať toľko zla. A keď my sa včas nepostavíme proti genderizmu, on napácha veľa zla. Možno zlikvidujú farára Kufu a potom po rokoch poviete, ej, ten Kufa mal pravdu. Ale vaše deti už na to doplatia. Ja deti nemám, moje deti ste vy. A vaše deti, moje vnúčata. Ja deti nemám. Ja si nájdem čas a od 2017. roku, takmer každý víkend, a keď ideme aj piatok, sobota, nedeľa, tak chodíme po farnostiach, burcujeme Slovensku a ty povieš, nemáš čas. Vieš čo, nekecaj. Vieš čo, nekecaj, aspoň povedz, že nechce sami. Aspoň si lenivá, lenivý, ale aspoň úprimný. A nemáš druhý riech, ešte aj klameš. Nemáš čas, tak si ho sprav. Však ide o tvoje deti. Prečo každý piatok pochodujeme? Oni každý deň, genderisti, dačo robia. Tak my každý piatok s Pánom Máriou, s Krížom Svetiacim a s ružencom pochodujeme po Slovensku a každý piatok hovoríme, nesúhlasíme s genderom. Čoraz viac nás je a preto majú čoraz väčšie nervy. Od dnešného dňa ste pribudli vy, neviem, či odskočíte, či nie, ale pribudli ste aj ďalej a to majú nervy. Kto? Genderisti. Genderisti. Dva spôsoby sú demokratické, nevyšlo im referendum, chvála Pánu Bohu a Matke Božej, nevyšlo ani cez parlament, ratifikácie dostali poriadnu nakladačku 29. marca, 101 poslancov, ty človeče, to je ústavná väčšina, ústavná to je nad 90 poslancov, tí to môžu zmeniť ústavu, ústava je najvyšší zákon. Keby bolo 91, už je to ústavná väčšina. Však? A bolo 101. Tie človeče. Tak, a dostali, hej, nakladačku. Hej. A si predstavte, poslanci, hej, to znamená, nevyšlo im to. Tak robia zakerné ťahy. Oni sa nevzdali. Synovia svetla sú chytrejší, ak synovia sveta sú chytrejší, ak synovia svetla. Tak hovorí Pán Ježiš. A tak to je. My sa staráme chlieb a hry. Džús, Mariena, Zuza, chlapi hokej, pivo, a ja neviem, čo všetko ostatné. Hovorí, nealkoholické pivo, jak to včera povedal. Pán farár, viete, aké nealkoholické pivo? Po východňarsky nie. Pivo bez borovičky. Toto sa starajú, že to, jaké to je. Hej, toto hej. Ale ostatné veci kúkaj, nie. No a teraz si zoberte, tak toto je dovoleným spôsobom. Referendum a ratifikácie. Nevyšlo im genderistom, majú nervy, no tak idú zakerným spôsobom. Jakým? Obrazne povedané, zoberiem žeriav a ponad hradby, ponad bránu preložím toho trojského koňa dnu. A ten žeriav sa volá čuduj sa svete, súd na moc. A teraz rozumiete, prečo sa tak žerú o sudcov. Prečo? Počúvajte. Keď sme boli školáci, učili sme sa tri moci riadia v demokratickom štáte ten štát. Ktoré sú to tri moci? Výkonná moc, zákonodárna a súdna. Výkonná sú policajti, zákonodárna poslanci, ktoré tvoria a súdna sudcovia. Ak sa tie tri moci kontrolujú, tak je demokracia dobrá. Ak jedna z nich bude utlačať tie ďalšie dve, ide totalita. My starší, kde sa už aj ja počítam, sme zažili, kde jedna z tých troch mocí vykoná policajti, eštebáci, KGB, pivto. A prišli a totalitne diskriminovali sudcov, súdnu moc a aj zákonodárnu moc poslancov. V parlamente boli ak papagáji, 150 poslancov vždycky zdvihlo ruku. Keby takto nezdvihol koniec, tak jak sa pýtali Radio Jerevan, môže mať mladý konsomolec svoj vlastný názor? Odpoveď radia, môže, ale škoda mladého konsomolca. tak to bolo, hej. Dávali pozor, keby v parlamente takto dvihnul ruku, naraz je po ním. Eštebáci robili teror. Vidíš? Eštebáci, pozri, tá výkonná moc
povedali, aké zákony, a povedali sudcom, toho odsúdiť, toho pustiť. To tú rahoľnú sestru zavrieť, toho farára zavrieť, to toho zlodeja pustiť. Oni to hovorili. Výkonná moc. Teraz dávajte pozor, kúkaj, tie tri moci sú zase, kúkaj tu, tak kúkaj, kúkaj, len sa kolečko posunulo. Čuk, o jedného. A teraz je kto hore? Súdna moc. Súdna moc bude tá, ktorá bude určovať. Netreba dneska ministra, poslanca, sudcu. Sudca, kúkni, v Anglicku minulého roku v súlade so zákonom zavraždili toho chlapca. V súlade so zákonom sudca, drzý, arogantný sudca, zavraždil. Justičná vražda. Nahlas to hovorím v Anglicku. Zavraždil. Talianske lietadlo, tam bolo ochota, že áno, zoberú chlapca. Predstav si, že máš chlapca, máš svoje dieťa, chcú ti ho v Taliansku operovať a sudca, genderista, povie, ne, bude tu. A zomrel chlapec. Zaň ho je zodpovedný ten sudca pred Pánom Bohom. Hovorím to nahlas. Viem, že si vyrávam nepriateľov v Anglicku, no a čo? Teraz zavraždili v súlade so zákonom vo Francúzsku toho muža. Presne to isté. Vražda. Vidíš to? Vidíš to? Eutanázia. Manželka povedala zabiť, hej, nestarať sa viac o ňom. Matka hovorila zachrániť. Vyhrala manželka, pretože sú naklonení k genderizmu. Tu máš ovoce genderizmu. Toto tu je eutanázia. Eutanázia, ako vždy, liberálna lož a podľa diabolská lož, skrytá za dobro, sanitke znova. Hovoria, preložím eutanázia, sladká smrť. Zoberiem obal krásny, diabolská sebevražda alebo vražda. To je eutanázia. To je eutanázia. Zavraždi príbuzného, dám zavraždiť dieťa v Belgicku už aj deti, hej, sa vraždia. Normálne dieťa dajú zavraždiť dieťa. Dieťa, ktoré nevie ani, to rodičia ho dajú zavraždiť. Dajú zavraždiť dieťa, chore dieťa, eutanázia. Kúkaj tu, čo máme pre psoch, jaké útulky. Kúkaj tu, čo, jak rozpovedal, psíka sme operovali 2 týždne, oj, 3 týždne, oj, viete čo, toho psíka, tak sme ho operovali, a tak sme ho zakrali, a tak sme ho, to. Psíka ste mali utratiť, tam mala byť eutanázia. A dieťa ste mali zachraňovať. No keď to poviem takým psíčkárom, možno, že z kabelku vonku dostanem. Povedia, kufa je proti psom. Naozaj? Je tu dakto z vás, čo sa stará o 3 psov z ulice? Ja. Bolo mi ich ľúto, tak som ich zobral. Ale psov nedávam nad ľudí? Tom je to problém. Psov nedávam nad ľudí? Že psa budem zachraňovať a zabijem bezdomovca? Tak to teda ne, kamaráde. To mne teda nie. Nevadí, keď máš rada psov. Keď máš rád psov. Ale vadí, keď ich dávaš nad ľudí. Toto vadí. Biskupy európsky a biskupy africkí spolu mali synodu. Synoda, stretnutie biskupov. Tá povedali, že humanizujeme zvieratá a animalizujeme ľudí. Preložím. Poľudčujeme zvieratá a pozvieračujeme ľudí. Toto je liberalizmus. Holá tvár liberalizmu. Toto je jeho pravá tvár. Toto tu je liberalizmus. Každý izmus mal a bude mať cirkevný pohreb. Za komunizmu všetko zakazovali, v úvodzovkách zakazovali aj to dobre, preto krachli. Za liberalizmu všetko dovolujú a dovolujú aj to zlé, preto krachnú tiež. Krachnú! Neviem, či sa dožijem toho, ale tí mladí verím, že sa dožijú. Krachnú. Pretože zakazovať dobro je proti Bohu a povolať zlo je proti Bohu. Preto krachnú. Tu máme istotu, že krachnú. Potom prečo proti tomu bojovať? Aby nenapáchali veľa zla. Kedy sme sa spamätali, že fašizmus je zlo, že komunizmus je zlo? Najprv kopec ľudí povraždili, umúčili. A kedy sa zbadáme, že genderizmus je zlo? Kým kopec ľudí takto nepovraždia pred našimi očami. Súdna moc, preto ten zápas o tých ústavných sudcov. Teraz už rozumieš? No pretože sudcovia budú hovoriť, vytvoria kauzu a darmo, že poslanci povedia tak, prezident tak, alebo tamten tak, minister tak. Sudca povie tak a bude tak. Tak, jak povedal sudca v Anglicku a pred očami národa Európy zavraždili chlapca. Teraz vo Francúzsku zavraždili, teraz boli z Českej republiky u nás a hovorili, že diskutujú už o tom, že eutanázia by mohla byť aj v Čechách. Nech sa páči. OK,
Fotbal bude, Elan skupina, Sagan preteka, len ďalej sa zabávaj, chlieb a hry. A tvoje deti ti zatiaľ budú vraždiť a przniť dženderisti. Preberte sa, slovenský národ. Sila zlých v zbabelosti dobrých. Nebojte sa, veď nás je väčšia väčšina normálnych ľudí, nás je veľká väčšina. Veľká väčšina. Nebojte sa, mňa samého zlikvidujú. Ale keď sa spojíme s vami, no, už si dajú pozor. Už si dajú pozor. A majú nervy, keď som povedal, no keď ma zabijete, dobre, tak idem bez očista do neba. Amerika. No, Amerika. Keď ma zatvoríte do basy, čo bude v base? Ja budem s väzňami jesť, pracovať a bývať. Ale ja to už teraz robím. Ja si v base oddychnem. Prečo? No, pretože teraz ja musím každý deň sa starať, aby väzni mali čo jesť, čo obliecť a kde bývať. A v base vy o mňa sa musíte postarať. Ty, ale to bude parádne. Ja sa už na to teším, že to bude pionierský tábor, keď tak jak Breivik, juj, táto je Amerika, ešte počítač si dám, toto si dám dať televíziu. Amerika, nebojím sa ísť do basy. No tak poďme do toho, liberáli. Poďme, dženderisti. Ženu, deti nemám. Čo mi zrobíte, že ženu zoberete alebo deti? Kariéru? Nerobil som cirkevnú, nerobím ani svetskú. A mohol som? Áno. Mal som pred pár rokmi pozvánku, naozaj mohol som byť rožňanský biskup. Teraz to už môžem povedať. Áno, biskup prišiel ku nám a na dva razy. A potom ja som nikomu nepovedal, teda on už je mŕtvý, môžem to povedať. Ale devčata, počuj, farár za biskupa do rožňa, hej, nech ide, nech ide. Tie devčata žijú, vedia to dosvedčiť. No ja hovorím, že nie. A prečo nie, Marian? Ja som príliš drsný na biskupa. Nie. Nie, to musí taký jemnejší chlap byť. Ja som drsný. Nie. Nie. A takto pred rokom dajte si na internet archív. Jeden z možných kandidátov za prezidenta Kufa. A devčata hovoria, farár, ty ideš za prezidenta kandidovať? No jasnačka. A ja som nevedel, a oni mi naraz vytlačené. Ukážte, ty palečku, že o tom neviem. Prišli z politických strán za mnou, keď som ležal v nemocnici v Čechách, aj tam. Hovorí, vás budú voliť smeráci, majú vás radi, SNS vás bude voliť, Kolarovci vás budú voliť, niektorí, aj Kotlebovci vás budú voliť. Hovorili mi to priamo. Priamo, budú vás voliť. A potom máte kresťanov, čo vás budú voliť. Pán farár, chodte za prezidenta. Prehodnoťte to, tak mi to povedali. Som prehodnotil. A čo? Ani jednu bunku nemám prezidentskú. Netúžim byť ako prezident, ale tak rád by som sa na vládnom špeciáli povozil. Takže vidíte, cirkevnú kariéru som nerobil, nerobím svetskú. Chcem zostať celkom dolu. Dedinský farár, najmenšie, najstaršie, najchudobnejšie dedine. Prečo? Aby som bol slobodný od všetkého. Aby som mohol nášmu národu pomôcť ako farár. Kričia na mňa, Kufa vidí čierno-bielo. LGBTI. A vy vidíte duhovo. A mali nervy, nervy mali ty. A Bohu vďaka, keď poviete, že farár vidí čierno-bielo, tak to je dobre, ne? Čierne je hriech, toto škodí, a biele je čnosť, toto osoží. A zaujímavé, že v duhe práve tie dve farby chýbajú, čierne a biele. Vy viete všetko o národe, ale neviete, čo mu škodí a čo mu osoží. Kto je užitočnejší pre náš národ? Viete, tendre, poldre, emisie, CT-čka, transportéry, stíhačky, helikoptéry, ale neviete, čo nášmu národu škodí a čo mu osoží. Vy ste ma vyznamenali, keď ste povedali, Kufa vidí čierno-bielo. Kňaz, ktorý nevidí hlavne čierno-bielo, je barvoslepý. To je nedobrý kňaz. Keď nevidí hlavne čierno-bielo. Keď ostatné barvy vidí, alebo nevidí, to už je len k plusu, alebo k minusu, ale toto je hlavné, čo máme vidieť my. Čierno-bielo. Toto ti škodí, synu môj, bo to je hriech. A toto ti osoží. To je čnosť. No toto máme povedať. To je naša úloha. Kričia, Kufa hovorí do politiky. No, vyjasníme si to. Kufa hovorí do morálky. Kufa nehovorí, ktorého politika voliť,
Ale akého politika voliť? Bol by som hlupý, keby som nezorientoval ľudí. Volte ktorúkoľvek stranu, ale náš biskup, náš moralista hovoril toľko. Volte takú stranu, ktorá má najbližší program ku kresťanstvu. A keď si myslíš, že je to tá strana, alebo tá, a mýliš sa, Pán Boh ti započíta za dobro, lebo ty uvažuješ, naozaj myslíš, že to má najbližší program. Ale ak ty preto, aby si mal nejaký zisk, osoch, alebo aby si sa pomstil, alebo získal, tak to teda nie. To teda nie. Keby som sa vás opýtal, koho ste volili za prezidenta? Ich, ale by sme sa pobili s kabelkami tu. Ty, to by bola bitka. Každý také monokle. Kde ste boli? Tá u kufu na prednášku. Taký. A tu mám také. No prosím pekne, to by sme sa dobili. A ja ti teraz hovorím. Ak si pri voľbe prezidenta myslel na náš národ, na našu cirkev a na našu rodinu, volil si veľmi správne, aj keď si volil opačne a kufa. Ak ti nešlo o dobro našho národa, o dobro našej cirkvi a o dobro rodín, tak si volil veľmi, veľmi zle a pros Boha o odpustenie, volil si zle, aj keď si volil možno politicky správne. Pozor na to. Pozor na to. Svätý otec Ján Pavol II. Hovorí laikom. My sme klerici, tí, čo sme za kňazov, a vy ste laici. Aj, nie, že vy ste profesionálni, ale z cirkevného hľadiska my sme klerici, vysvetení, vy ste nevysvetení. A potom tretia skupina sú ešte zasvetení, tu sú sestričky. Aby sme mali ešte guláš do toho, tak dáme ešte aj zasvetených. Hej? Ale prosím, to je tak. No a teraz si predstavte, svätý otec Ján Pavol II. Hovorí, laici majú povinnosť morálnu ísť do politiky. Prečo? Čo ty skáčeš a nadávaš na potraty, keď si neišiel do parlamentu, máš na to dary, schopnosti a nedvihneš ruku v parlamente? Ty môžeš skákať, koľko chceš. Hej. A keď sú a vznikajú strany, no vznikajú strany. Teraz hovoria, Kufa hovorí do politiky. Ktorý Kufa? Štefan Kufa je môj brat, on je politik. A ja som kňaz, ja nesom politik. Ja nesom politik. Tam sú také tie brožúrky, tá fialová brožúrka, to sme my. A tá žltá tam, čo, kde si to tam dávali, tak to je môj brat. To, že budem môjho brata voliť, to si píšte, že ho budem voliť. Prečo? To, čo ja hovorím teologicky, oni to hlasajú politicky. No super, keby všetky strany to robili, tak môžeme všetky voliť. To je parada. To je parada, jasne, že ho budem voliť. A biskupy? No však každý biskup tiež je politický jak. No však ide voliť, ale len jednu stranu volí, nie? No tak, koľko ja budem voliť? A on nemôže kamarátovi povedať, koho bude voliť? Môže. No tak keby ja som nemohol povedať, koho budem voliť, totalita. To jasne, že poviem, že koho budem voliť. Brata. Predtým som ho nevolil. Prečo? Vznikal do novej strany, hovorím, vieš čo, chlapči, ja neviem, čo to je za strana, nebudem ťa voliť. Prišli netierky, synovcovia, ty budeš brata, nebudeš voliť? No nie. Ja nedávam prednosť pokrvnosti, ale hodnotám kresťanským. Synu, bratu, hovorím, bo mladší brat, teraz ťa voliť budem, bo ty sa držíš hodnot. Teraz ťa voliť budem. Nie preto, že si brat, keď sa Pán Ježiš pýta a hovorili, tvoja matka a tvoji bratia ťa čakajú. Kto je moja matka? Ten, kto plní vôľu nebeského Otca. Kto je moja matka, otec, brat? Ten, kto plní... No to samé som urobil ja. Ježiš nedáva prednosť pokrvnosti, aj keď taká kvalitná žena, jak je Panna Maria, nedáva jej prednosť. Preto si ju vážim, nie preto, že je pokrvná matka, ale preto, že je moja aj duchovná matka, pretože splňa vôľu nebeského Otca. Vidíš? Tu máš návod, jak máš voliť. Toto je návod. Jak máš voliť? Hej. A svätý otec Ján Pavol II. Hovorí, aby laici išli voliť. To, čo my hovoríme teologicky, Bohu vďaka, že sú poslanci, ktorí toto povedia politicky a dvihnú ruku v parlamente. Bohu vďaka, že sú takí ľudia. To je dobre. To je dobre. Všetci politici z každých strán, čo tu ste volili, ak sú proti genderu, ak si proti registrovaným partnerstvám, ak sú proti eutanázii, ak sú proti istanbulskému dohovoru, ak sú naozaj za rodiny, tak sú fajní politici. Z morálneho hľadiska. A už to ostatné, či most pôjde tu, alebo diaľnica cez Čaňu, to ja neviem. To ja neviem, či letisko bude tu medzi Čaňu a to druhé, jak sa volá tá Čaňa a Ždaňa? Jak? Žaňa a Čaňa. Dobre? Ja neviem, jak. Ždaňa? No dobre, už neviem to zopakovať, bo všetci naraz hovoríte, ale
je tu pekne a hlavne teplo. My máme zimu u nás, mal bundy a ešte som aj do auta vzal a tu som si vyzlekal teplo. Paráda. 4-5 stupňov vždycky to rozdiel je. No, to chcem povedať, to som sa dotkol aj toho. Poď a kúfa hovorí do politiky. Počúvaj, keď ty zabališ hriech do športu, kúfa bude hovoriť do športu, aj keď nie je športovec. Keď ty zabališ hriech do medicíny, kúfa bude hovoriť do medicíny, aj keď nie je lekár. A keď ty hriech zabališ do politiky, kúfa bude hovoriť do politiky, aj keď nie je politik. Nepotrebujem súhlas od liberálov. To nie je moje právo, to je moja povinnosť. Prečo? Ja v športe riešim totiž to morálne veci a nie športové. Ja nepoviem, kedy aký tréning majú mať alebo ktorého športovca, ale ja poviem, podplácať sa nesmie a poviem, dopingy sú nielen proti športu, ale aj proti Bohu. Toto môžem povedať. Ideme do medicíny. Ja nepoviem, ktorú ty vena cava superior alebo inferior, či máš prerezať alebo operovať, už inak neviem z medicíny. No to ja neviem, to nech povie lekár, ale ja poviem, potraty a eutanázii nie. Vidíš? Ja nerobím športové uzávery u športovcov, ale morálne u športovcov. Ja nerobím medicínske závery v medicíne, ale morálne. Potrat a eutanázia nie. A to samé robím v politike. Ja nerobím politické uzávery, ale morálne. Poviem, tento politik hovorí morálne. Toto je nemorálne. A kto vám to povie? No kto vám to povie? No ja. Mňa už nižšie nemôžu kopnúť. Ja som najmenšie, najstaršie, najchudobnejšie farnosti. Mňa kde vykopnú, mňa len povyšia. No keď ma dajú do basy, tak idem do pionierského tábora. Keď ma zabijú, no tak idem rovno bez očista do neba. Ja to už mám poriešené. Takže nech sa páči. Nech sa páči. No tak, kto to povie nahlas? Kto zakričí cisárie nahy? Ja. Zakričím. Pre náš národ? Áno. Pre našu cirkev? Áno. A pre naše rodiny? Áno. Preto som tu. Preto som tu. Áno. Musí to takto nahlas povedať. Aj za cenu obeti. A že prídu? To si píšte, že prídu. To toľko logiky mám. A keďže nemôžu nič také urobiť normálne, no tak sa dočítate v Novom čase. Farár Kufa vykolajil vlak pri Kysáku. Abo vykradnul banku v Košicách. Somarinu dajaku sa dočítate. Teraz sme mali ten pochod, čo mali rodiny, za hrdy na rodinu. Tá nám fotil, jak blbý, tak fotil 100 razy. 100 razy. Vieš prečo? Pretože ty urobíš nejaké také gesto, keď zivneš, alebo dačo, tak daj, ak urobíš. A on ťa tak odfotil. Hej? A vieš, prečo ťa tak odfotí? Chce z teba urobiť blbca. Ale tá fotka toho redaktora len ukazuje na pokrivený charakter toho redaktora. On nechce ukázať, aký si normálny, ale aký si spotvorený. Bo dačo, tak povieš a zivne sa ti to urobíš. Hej, tak. A on fotí 100 razy. A tú najblbšiu fotku dá potom do Nového času. Tak to zrobil Nový čas. Nos mám taký, bo som chodil 13 rokov na karate, ale vidíte, podľa nosa viacej som dostal, jak rozdal. No. Ešte je taký dosť dokrivený psa, by kúpil do toho doktor, hovorí, pán farár, jak vy dýcháte? On, no vidíte, hovorí, len na 10%, to je na 10, ja som myslel, že na 20, je to dobré. A kedy ste mali úraz nosa, ktorýkrát myslíte? Tam furt som mal rozbitý nos. Media liberálne, aké by to vedeli, prídu a my ideme pred parlament, klakne z kameru, klakne a tak zo spodku nos mi kameroval. Aby ten nos, ešte som mal taký, jak nosorožec. Prosím, toto sú médiá liberálne. Aby ste toto vedeli. Toto robia s kňazov. S kňazov to robia. Vyzerá tak, ako keby všetci kňazi boli pedofili. To takto robia s kňazov. Toľko je kňazov, pedofilov sú, aj takí sú, žiaľ. A toľko je nekňazov pedofilov, ale tých to neriešia. V Hollywoode, takmer každý jeden z tých v Hollywoode má nejakú sexuálnu úchylku. Povedia, každá piatá žena je sexuálne obťažovaná. A hovorím, a každý muž? A najmenej 5-krát za deň. Zapni internet, id kúpiť bicykel, hole ženy ti tam naskáču. Zapni auto, id kúpiť auto. Id do Prešova, jaká nahotinka, čo väčšia, len tak, že už je to spadne všetko. Id sa tam pozrieť, nacapené na bytovke. Toto je sexuálne obťažovanie a každého muža, chlapca a dospievajúcich najviac.
Tie sú tu najslabší, najzraniteľnejší. A táto jedna nahotinka, niekoľko tisíc, možno milión, obťažuje a ona sa bude sťažovať. Bola som sexuálne obťažovaná. A možno bola sexuálne obšťastnovaná. A teraz po rokoch si to povie obťažovaná. Toto je podľa retorika liberálov. Toto tu. To je podľa... Vidíte? A teraz, čo to je vlastne tá ideológia gender? Poviem ľudovo, aby tomu rozumeli aj starší. Keby som povedal, viete čo? Už ma to nebaví, odrežte mi pravú ruku. A prečo? Chcem vyzerať jak Jožo. Tá psychiatra zavolajú, povie ten farár, asi mu preskočilo. Viete čo, ľavú nohu mi odrežte. Prečo? Chcem vyzerať jak Mariana. Psychiatra zavolajú, neodrežu. A keď 16-ročné dievčatko, skutočný príbeh z Ameriky, 16-ročné dievčatko povie, odrežte mi prsa. Prečo? Chcem vyzerať jak Mary. Odrežu. Matka na kolenách vlasy trhala, prosím, nerob dcera, otec na kolenách, prosím ťa. Prišla polícia, ona má na to právo. A má právo moja dcera jazdiť na aute sama? Nemá, lebo nemá 18 rokov. A má právo moja dcera voliť? Nemá právo, lebo nemá 18 rokov. A toto má právo? Toto právo má. Tu máš gender v praxi. To máš gender v praxi. A teraz na tú zmrzačené dievčatko, my všetci, ako totalitne ponižení a potupení, máme hovoriť, že to je muž. My máme hovoriť. A ja budem slobodne hovoriť, je to spotvorená žena. Spotvorené, zmrzačené, chuďatko, dievčatko. Čo sa stalo? Pol roka ona bola stredobod pozornosti v strednej škole. Po pol roku jej došlo, čo zrobila, chcem naspäť, chcem byť žena. Nedá sa. Spáchala sebevraždu. Tu máš gender v praxi. Štvoročné dievčatko zoberú a učia masturbovať. Štvoročné, dobre počuješ? Štvoročné dievčatko. Štvoročné dievčatko má riešiť, či babika zatvára očka, či otvára, či kričí mama, či sa pocikáva. Toto má riešiť štvoročné dievčatko. A nie toto, čo nazvú genderisti, diabolsky rodové citlivovanie. To je diabolské prznenie našich detí. A vieš, ak majú prefikáne urobené, genderisti? Musíme stiahnuť od rodičov, od starých rodičov, lebo rodičia a starí rodičia traumatizujú. Nechránia, traumatizujú. A musíme to robiť už v škôlke. Dajte si do archívu, myslím, že to bolo na hlavných správach 3.4. toho roku. Mladí to viete hneď kliknúť. Ťuk. Myslím, Maria Beňová, alebo tak sa volá, tam to hovorí, u nás na Slovensku. A prosím pekne, toto s deťmi. Vyzlečú sa deti a teraz sa majú ohmatkávať. A čo cítia? Chceš pipíka alebo pipinku? Toto máme zo... Tam si to pozrite na internete. Našťastie riaditeľka, správna žena, povedal, takto teda nie. Vidíš? Smejeme sa tomu, že také alebo to onaké. Hej? V Kanade je homosexuálny ten, ako premiér, to by nevadilo ešte, že homosexuál, ale je privrženec LGBTI ideológie a samozrejme tam legalizujú, špekulujú nad tým, že by zoofiliu zlegalizovali. Čo to je? Že môžeš mať pomer so zvieratom a je to v poriadku. Budeš sa smiať dovtedy, kým tvoj syn nepríde z Kanady a miesto nevesty prinese krávu do obývačky a povie, to je moja žena. Tak sa páči. Ja vám to už natvrdo hovorím preklad. Ľudový slovenský preklad. Poď, to je moja manželka. Nech sa páči. Nech sa páči. Tu máš, rozumieš? Bez Boha pozeraj, čo sú. V tom pralese liberálnom, v tej hmle liberálnom, všelijaké názvy vymýšľajú, zahmlievajú v tom mori všelijakých tých názvov, termínov, naschvál zahmlievajú, hej, a tak, jak to v tom istanbulskom dohovore naschvál zahmlievajú dobrými vecami, lebo ženy treba chrániť, mimochodom, čak Erik bol u nás predčerom v noci, kolo polnoci, bol u nás Erik. Polícia prišla, donesla mi matku s tyraným deťaťom. A teraz ja neviem, kto to je, čo to je. Ja nekecam o tyraných ženám, ja ich pomáham. A vy, genderisti, kecáte
o tom. Ukážte mi jedno zariadenie pre týrané ženy. Nemáte ho. Ukážte mi tituly sociálne, či máte. Nemáte. Ukážte mi prax 30-ročnú. My ju máme. Tak kto je teoretik a kto praktik? A samozrejme, že majú na to nervy. Mňa nazvali homofób. Homofób, to človeče, to musíš, slovník, čo to je homofób? Hej. Aký fob, hem tam fob. Mňa nazvali homofób. Ja som povedal, dobrá, tak vy ste heterofóbi. Homofób znamená, mám strach z homosexuálov, neopodstatnený strach, averziu. Naozaj je to tak? Kto z vás bývate s lesbou doma? Ja. Kto s gejom? Ja. Ja. Kto sa o nich naozaj stará, aby mali čo jesť, čo obliecť, kde bývať? Ja. Aký som ja homofób? Vy ste heterofóbi, bojíte sa heterosexuálne, keď mám heterosexuálny názor, tak ma nazvete homofób, aby ste mohli do mňa strieľať. Toto robia liberáli. Označkujú homofób, netolerantný. Netolerantný? Ja mám gejov, mám lesby, mám bisexuálov, trans nemám, ale za to mám nekrofilov na mŕtve ženy, zoofilov, špecialistov na krávy, na kobily. A povedal jedna pani, pán farár, to ten tu, tie, a ktorý ten, obťažoval naše ovce. U mňa je. Nech sa páči. Tak prosím, kto je tolerantnejší? Jaké? Tolerancia, to je dneské liberálne náboženstvo, ale pokrutená tolerancia. Tolerujem hriešnika, ale netolerujem hriech. Nenávidím hriech a milujem hriešnika. Dokazujem to svojim životom. Nenávidím prostitutizmus a prostitútku, o ňu sa starám. Nenávidím škodlivý lesbizmus a o lesby sa starám. Jaký problém? Náš profesor dogmatiky hovoril, matka okúpe syna vo vaničke a nevylije syna do kanála. Syna dá na osušku a špinu do kanála. To je ono. To je ono. Hriech do kanála a hriešnika na osušku. To je ono. To je ono. Vidíte? No a teraz, kto sú to? Mám málo času, ale aby sme vysvetlili. Ideológia gender je proti Bohu, ideológia gender je proti zdravému rozumu a vede a ideológia gender je proti prírode. Proti Bohu. Otvor prvú knihu Mojžišovu, Pentateuch, 5 knih Mojžišových, prvá Genesis. Boh stvoril na počiatku sveta muža a ženu. Stvoril ich. Koľko rodov stvoril? Dva. Muža a ženu stvoril ich. Z jednej strany útočia na manželský pár, na muža a ženu feministky a z druhej strany LGBTI. Pre starších poviem ľudovou rečou, kto sú feministky a kto sú LGBTI. Vysvetlím. Feministky. Začias pána Ježiša žena bola takde tu dolu, na úrovni psa, za ťavu mohol vymeniť. V kostole by ženy neboli, 2000 rokov dozadu, tam by boli v babinci za mrežami a mohli by kúkať do kostola. Len muži. V náboženskom a politickom živote boli len muži. Ženy nemohli byť. Prišiel Kristus, krásne vyrovnal ženu na úroveň muža. Kde to bolo? Pri Jakubovej studni rozprával na verejnosti so ženou. Apoštoli mali nervy. Ty, Ježišu, nerob to. Autoritu nám dáš dolu. A on ďalej s ňou rozprával. Tak keď rozprávaš so ženou vonku, tak nie s cudzinkou, so židovkou. A on ďalej rozprával. Tak keď už s cudzinkou, tá nie so samaritánkou, to sú naši nepriatelia. S inou ďalej rozprával. Ježišu, keď už so samaritánkou, s dajakou čistou, nie s cudzoložnicou. Ďalej rozprával. Čo tým Kristus jasne povedal? Každá žena je rovná mužovi. Čo do dôsledku. Toto zrobil Kristus. Kúfa to počul a to iba opakuje. Prosím pekne, každá žena, čo do dôstojnosti, sme si rovní. Čo do funkcie, muž je hlava a žena není krk, bo takto aj vyzerá v tej domácnosti, kde krúti, kde chce. Žena je srdcom domácnosti. Krk spí, hlava spí a srdce nespí nikdy. To je žena matka. Furt pumpuje, čo? Krv, lásku, do toho malička, o polnoci, do toho palca nad ranom. To je žena matka, správna žena matka, stred domácnosti, žena matka. Teplo domova vytvára žena matka. Muž je obal, škrupinka. Tak, jak na orechu, vyhodíš orech, normálny orech, furt spadne na škrupinku. Správny muž si vždycky chráni ženu. To tvrdšie, drsnejšie, to je muž.
To jemnejšie, zraniteľnejšie, dôležitejšie pre život, krajšie, to si ty žena. A ty, keď toto odmietaš, gender ideológia, každé žene toto, tak kde je sever? Tá už naraz nevieme, kde je sever, kde to ideme? Kde to ideme? Slovensko. Hej. Dobre, že muž je tvrdší a že chráni tú ženu. Správny muž ju chráni. Hlása presne opačne, čo genderizmus. Genderizmus, hej, v Istanbulskom dohovore hovorí boj muža a ženy. To sú nenormálne ženy. Nenormálne ženy. A parita musí byť. Bol kardinál Meissner u nás v Žakovciach a on povedal, že kresťanské strany v Európe sa odkresťančili. A jeden politik dodal u nás, že ja niekoho sa dotknem aj KDH. Mňa až tak cuklo, čože? Kresťanský obal, liberálne jadro. Ja len opakujem to, čo som počul. Kardinál Meissner, a skutočne toto povedal, to mňa až tak cuklo. Merkelová pán farár už dávno není kresťanská politička. Čože? A po nej Kramplova? Musí byť parita, preložím. 50% musí byť mužov kňaz a 50% žen kňazky. Katolička, nasledovnička Merkelovej, toto hovorí. Takú hlúposť. A kardinál je skromne povedal, to, že žena, iba žena môže rodiť a nie muž, to tak zariadil Boh. A to, že iba muž môže byť kňazom, to zariadil tiež Boh. A teda vy to nezrušíte, ani ja ne, ani pápež. Jednoduché. Keby mala byť žena kňažka, prvá a najlepšia by bola Panna Mária. Prebehne všetkých pápežov, biskupov a nejakých farárov ešte z najmenšej farnosti, tisíckrát. To není jej úloha. Čiže prosím, feministky takto útočia, hovoria, žiaden rod. Prečo žiaden rod? Keď zmizne rod, nebude rodové tyranie. No, pozrite, akú blbosť, ako keby malo zmiznúť tyranie žien, práve keď zmizne rod. Blbosť, blbosť a blbosť nevedecká. A na tom si robia profesúry, zobrať im diplomy. Jak to vie kúfa, že to není pravda? Či zmizne násilie? Nezmizne, keby zmizol rod a bol by, nebol by mužský a ženský rod, len jeden rod, neviem, jak by to nazvali, ono, to ono, keby bol len to ono, tak, jak tu Erik povedal pred chvíľočkou, jak v Bulharsku povedali, že keď vlastne nebudeme vedieť, kto je žena, tak nebudeme vedieť ju chrániť, lebo vlastne koho týrajú. Hej. Keby zmizol rod, nezmizne násilie. Odkiaľ to vie kúfa? Veľmi jednoduché. Mám dievčatá z polepšovne. Mám dievčatá, kde personál sú jedine ženy. Žiaden muž tam není. Máme taký dom, kde sú a polepšovne. No by ste mali vidieť, jak sa bili. A bili sa u nás na dvore, to chlapi tak dali ruky a to mali takú zabavu, piskot, vreskot, krekot, až ja som potom prišiel, čo to je? Keď ste, jak sa rafali tie ženy a všetci chlapi mali srandu z toho. Jak to? Rodovo rovné? Rodovo rovnaké. A násilie nezmizlo. Aha, aha. Čo to trepete, genderisti, že násilie zmizne? Mám dievčatá z väznice, ťažké zločiny aj popáchali. Ťažké, sú u mňa. Keby ste videli, jak sa bijú, a není tam žiaden muž, násilie nezmizlo. A mám rodovo rovné a rodovo rovnaké matky s deťmi. Keby ste videli, jak sa te bili, trikrát sme políciu volali. Trikrát políciu, rodovo rovné, rodovo rovnaké. Jaké keci, feministky, to kecáte, že zmizne násilie? Čo hlása Istanbulský dohovor? Hlúposť! Z druhej strany, čo utočia, čiže toto je hlúposť, feminizmus ako taký. Keby bol tak, kto by chcel byť, to v úvodzovkách poviem tou feministkou, hej, to jak ženy, hej, kričia, to je feminizmus. My tým mužom ukážeme, my tým mužom ukážeme. Skáču v Prahe na tribúne, ale muži im postavia tribúnu. Hej. Prišli minulého roku u nás z Brna, boli vysokoškolské pedagogičky a hovorili to. Pane faráži, neviem, jaká vysoká škola, prišiel celý autobus, boli u nás. Naša profesorka začala takýto dohovor. Vážení kolegovia, kolegynke, tak začal. Žiadného muže nepotrebuji. Kúkajú sa, čo? Opakuj, žiadného muže nepotrebuji. V tom sa je zaseknul ten meotár, čo nevedela s tým zrobiť. Honzo, po toho nemu delať. No, žena, ktorá povie, že nepotrebuje muža, bude hlúpa, alebo nadutá, alebo obidva naraz.
Milá pani feministka, po jakej ceste kráčaš? Kto ju zhotovil, keď nie muž? S jakým autom jazdíš? Muž ho zhotovil. Jaké lietadlo tu prešlo? Navrhol zhotovil muž. Helikoptera? Navrhol zhotovil muž. Jaká loď tu prešla? Muž. Ukáž mi jeden dom, ktorý postavila žena. Chcem ho vidieť. Chcem ho vidieť. A hneď na to v rady povedali. A išiel som v aute a potom som šiel do Rakúska, do Viedne. A teraz v aute feministka hovorí. Žiadného muža nepotrebujem, drevo si narúbem sama a nabytok si zošrubujem sama. Vypnul som feministku, dievčatá sa začali smiať a začal som do toho hovoriť pre poučenie tých žien, čo sedeli v aute. Milá feministka, drevo si narúbeš sama. A kto zrezal ten strom v lese, keď nie muž? Kto ho porezal na klatíky, keď nie žena? No chcem vidieť, ktorá žena zotne strom a poreže na klatíky. Kto ti ho dovezol na dvor, keď nie žena? Kto pripravil tie desky na nabytok, keď nie žena? Keď nie muž? Kto zhotovil šrubovák? Kto vymyslel skrutku, keď nie muž? A prosím pekne, čo to? Povedal som, a som myslel, že ma zabijú v Rakúsku, som povedal, feministky by bez mužov dodneska skakali po pralese a nahe. Si panečku, čo som povedal? Uvedomujete si, čo ste povedali? Áno. Uvedomujete si, kde ste? Áno, ja som sa tu nepýtal, vy ste ma zavolali. Dvihli sa jedna petina naraz tých žien preč. Počkajte. Nepočkali. To nie je útok na ženy, to je útok na feminizmus. Keby muž povedal, že nepotrebuje ženu, je taký chorý, jak feministka. Tá istá diagnóza. No povedz mi, nemal by kto postaviť most, keby nie žena? Kto ma prinesol na tento svet, keď nie žena? Kto ma prvý krmil, keď nie žena? Kto ma prvý prebaloval, keď nie žena? Nemal by kto zhotoviť tú cestu, postaviť ten dom, ani to lietadlo, keby nie žena? My muži, vás ženy potrebujeme bytosne. Bez vás by sme tu neboli. Potrebujeme vás. Veľmi. Potrebujeme. A sme vám vďační za to, že ste. Nenávisť, láska a vďaka zo strany muži má byť. Toto je Kristovo učenie. My potrebujeme ženy a ženy potrebujú mužov. To je učenie Krista. A tie najkrajšie veci, ktoré vznikli, vznikli z lásky k žene. No pre koho postavil ten muž ten dom, keď nie pre svoju manželku? Pre koho tú cestu, aby sa matka nepotkla? Pre koho ten mostík, aby dcerka nespadla do potoka, do blata? No tak, my vás potrebujeme a vy potrebujete nás, tak to robil Kristus. Žiaden boj, láska. Z čoho sa rodia deti? Z lásky. Sú aj znasilnené ženy, ale to je malokedy, ale obyčajne je to z lásky. Prosím. No prosím. Čo to za keci genderistické? Čiže prosím, proti mužovi a žene je z jednej strany feministky a z druhej strany útočia LGBTI. Čo je to LGBTI pre starších? Na Vianoce obyčajne dávajú krásnu rozprávku Popelka. Tisíckrát som videl, rád si to pozriem. Hej, som prišiel minulý roku ku otcovi, tak večer otec ani nedýchal, Popelku kúkal, pánečku. Na spametovia pozeral také slzičky v očiach a tá Popelka sedí na bielom koni, naraz on zbadal, že to není Popelka, ale princezna krásna. Vyskúšal črievičku, dal prsten. Je tu nejaká žena, čo by nechcela byť Popelka? Pánečku, to všetky by chceli byť, aj sestričky by chceli byť Popelky. No prosím, že to je pekné, keď ženy chcú byť jak Popelka, že to je pekné, babské, čisté, také krásne, ženské. Najkrajšie na žene je čo? Ženskosť. Keď je žena ženou, vtedy je priťažlivá. A tá Popelka ako žena sa ukázala, hej, sedela na tom koni, ten princ je vyskúšal. Na princ bol správňak, on mohol povedať, ten prstiel nepatrí, ty si ma oklamala, ty si bola prezlečená a to... Nie, patrí jej. Lepšie strieľala nás všetkých. Správny chlap. Uzná kvality ženy. Správny chlap. Kto by nechcel byť jak ten princ? Správny chlap. Popelka, krásna žena, priťažlivá pre svoju ženskosť. LGBTI, L, lesby. Preložím do slovenčiny dve popelky. Rozprávka princ na bok a dve popelky. Jedna popelka na koni a druhá popelka ju chytá z koňa. To by som chcel vidieť, jak ju chytí. No to by som chcel, jak vyšla do kolien, dolu Popelka, naraz po rozprávke. To je pre starších, ktorá nevedia, dve ženy, to je L. L, G, dvaja princovia.
jeden na koni a druhý princ by ho chytal. Keď je chlop normálny, tak by ho nepovedal, ja poď takýto prúčky. Tak ho chňapne za gágor, hýbaj dolu z toho konia už. No tak by ho, po chlapsky by ho bral. A nie tak, že jak so ženou. No to sú dvaja gejovia. Hej, to je dvaja princovia. L, G. B, bisexuál. Čo to je? Bi je dva. Sexuál, niečo so sexom. Dvakrát. To znamená, do obedu mám šmak na princa a po obede mám šmak na princeznu. Ale pretože nechcem vyzerať blbo a mám veľa peňazí, kúpim si najskorej novinárov, tých sa dá dneska kúpiť, liberálnych, to len tak kvitnú. 80% novinárov liberálnych. Kúpia si a prevratene budú hovoriť. Kúpim si zo pár psychológov, psychiatrov, zo pár poslancov a budem naopak hovoriť. Nie, ja som nenormálny, že mám pomer s mužom a ženou. Vy všetci ste nenormálni. Bo ja som si to kúpil, ja som normálny. To je bisexuál. To je B. L, G, B, T. Popelka sa dá preoperovať na princa alebo princ na popelku. Tu máš LGBTI. To ti hovoria feministky žiaden rod, utočia na manželstvo muža a ženu, riadne manželstvo, a to ti hovoria nie dva rody mužský a ženský, pán Oravec, Ladislav Oravec, bo mne chceli dať pred dvoma rokmi, že som homofób roka, potom, že pán Danko ma predbehol, dali jeho, no tak ja som homofób roka, bo som podal 50, odvolávam 50, pán Oravec hovorí, 70 rodov mu je málo. No a teraz to preložím do ľudovej roči, aké iné rody môžu byť? Pozri si, v 2014, či ktorom v Splite mala svadbu so psom. Ona cíti dačo so psom, mala svadbu so psom. 200 ľudí boli. Cítim dačo s vodou, som hydrogender. Cítim dačo so svetlom, lumengender. A tak sa potom zosobáši s lustrom. No a miesto detí žiarovečky asi, alebo ja neviem, aké, čo to... Vidíte to takéto hlúposti? Toto, čo ona sa cíti, ja nie som to, čo ma pán Boh stvoril, už tak začali utočiť na mňa. Kufa na mne bude rozkazovať, aký rod som ja. Kufa nerozkazuje, iba vedecky tvrdí, že keď si žena, tak si žena, môže sa cítiť, čo chceš, môže sa roztrhnúť, jak žaba. Keď raz povedia solidní vedci, lekári, že si žena, tak ty si žena, furt žena, zostaneš, budeš preoperovaná, žena, ale žena, zmrzačená, preoperovaná, žena. Do konca života budem hovoriť, to je tá zmrzačená, preoperovaná žena. Sprznená žena. Hej. Jak to Kufa vie? Veľmi jednoduché. Solidný venec to okamžite príde na to. V každej bunke môjho tela ja mám chromozómy XY a ty žena XX. A muži nám nebudú vládnuť nad maternicami, kričia feministky. No, trošku vládnu. Ako? Muž rozhodne, či to bude syn alebo dcerka. Keď ti ja, tvoj manžel, odovzdám chromozom X, bude to dcerka. A keď ti odovzdám Y, bude to syn. Od muža záleží. No tak, feministky, môžete sa rozpučiť. Od muža? Tak to Boh zariadil. Muž, keď ti odovzdá X, bude dcerka. Y bude muž. A prečo žena nemôže Y? Boh ho nemá. Nemôže dať to, čo nemá. No tak. To je ten poriadok a ide ich rozpučiť. Kto tvrdí niečo iné, nevedecky tvrdí. Nevedecky. Hej, čiže je to proti Bohu, stade máme feminizmus, stade máme LGBTI, utočia, a my do toho máme hlas Biblie, Boh stvoril muža a ženu, stvoril ich, ľudí stvoril dva rody. Nie je to, čo sa ty cítiš. Dakto mi povie, muž povie, pán farár, áno, ja sa cítim, že som žena. Čo to hovoríte za somariny? Cítim sa, že som žena. Vážne? Áno. Ja mám taký jemnejší cit, jak vy. Čo, pán farár? Mám jemnejší cit. Jak? Vy sa cítite žena? Ja sa necítim len žena, ja sa cítim, že som Angela Merkelová. Kúcha, čo? No ja sa cítim, ja mám lepší cit, ja som Angela... Čo to za hlúposti? Vy čo za hlúposti kecáte? To ja za chvíľu začnem to tvrdiť. Dakto povie, že sa cíti Napoleon, no tak by ho dali na psychiatriu. A teraz mu dženderisti zatleskajú, Napoleon. No to je také hlúposti. Hlúposti, toto nevedecké. Je to proti Bohu, je to proti zdravej vede, rozumu. Vyhrábali, spre 4 v televízii dávali, pre 4000 rokov pyramídu. Koho pochovali do pyramídy? Do pyramídy tých, čo sa cítili, že sú bohovia. Hej, egyptský vládca, boh, kláňajte sa mi. Do pyramídy. Do druhej pyramídy bohyňu, jeho dceru, jeho manželku.
Po 4000 rokoch otvorili, dávali to minulého roku, na Veľkú noc som pozeral v správach. Zobrali kosti, 4000 rokov staré. A z kosti presne povedali, 24-ročné dievča, žiaden boh, bohyňa, 24-ročné dievča, rakovina prsníka. Druhé kosti, 56-ročný muž, rakovina kosti. Čo sa oni cítili? Také hlúposti. Predstav si, že teraz ma bude takto nutiť na žirafu hovoriť, že to je slon. A prečo? Ja cítim, že žirafa je slon. No toto robia genderisti. Oni nás na ženu nutia, aby sme povedali chlap, lebo ona sa tak cíti. No tak ja cítim, že žirafa sa cíti, že ona je slon. Ja cítim, že ona cíti, že slon. Naraz máme chaos. Naraz máme chaos. Ideológia gender proti Bohu, proti solidnej vede, zdravému rozumu a proti prírode. Máte tu na nejakého farmára, jednoduchý, statočný človek, má chov králikov. A keby on naskočil na ideológiu gender, tak má pochove. Prečo? Ideológia gender hovorí, to je jedno. Muž s mužom, keď žije, žena so ženou. Naozaj? No tak do jedného chlievika dá dvoch samčekov, do druhého chlievika dá dve samičky. A môže sa rozlúčiť so zajacami. Má pochove. Obyčajný sedliak povie, to je somarina ten gender. Nemusí mať vysokú školu a profesúru a oni povedia, že to je jedno, či muž s mužom, či žena so ženou. A teraz sme boli na tom pochode a z Markízy do mňa skočil. Skočil. Oni už vedia, že ma nechcú dávať do reklamy, preto, lebo aj negatívna reklama je reklama, tá nedávajú ma do televízie, bo sme sa chytli, pred rokom 2018 6 kamery naraz sa pustili proti mne. 7 plus či plus 7, hovorím, vy sa ma nedotýkajte. Hovorím, prečo? Vy ste taký pletkarský časopis, oni sa ma nedotýkajte. Zostali zaskočení. Hej. Všetko napletkujete na cirkev, na mňa ste pošpinili a nič ste neodvolali. Kým to neodvoláte, nediskutujem s vami. A boli sme jak proti potratom, hej, 5 krát sme tam stali, hej, skočili 6 kamery naraz. A Markíza Jojka a hovorí, a skakali tam do mňa, ja som vedel, že mi nedajú priestor, alebo keď dajú, tak zhovadia ma. Na fote a to, čo už som vedel. Tak som mal plagátik a napísaný s červeným, nezabiješ. Ty človeče, jak bykovi červené, keby si ukázal. To tak pribehli z kameru a hovorím, pani redaktorka, tá z Jojky, aj pre vás platí, nezabiješ. Ja som nikoho nezabila. Tak potom ste na tom lepšie, než som si myslel. A včera ste ma tak zhovadili v správach. To nie ja, to moja kolegyňa. No tak vaša kolegyňa. Čo to oni zrobia? Keď ja schránim život, čo to zrobia zo mňa? Pozrite, čo zrobili. Pozrite, čo zrobili. Čo z nás robia? A teraz, čo bolo ďalej? Hej, potom z Markízy Jojky hovorí, vy ste konšpirátor. Stop. Vy ste konšpiračné médiá. Markíza a Jojka. Čo ste povedali? To, čo ste počuli. Dokážte to, jednoducho dokážem. Dneska večer to nedáte v správach. Dajte v správach, že Kufa povedal, že ste konšpiračné. Znište Kufu. Kto je konšpirátor? Konšpirátor je ten, kto neslúži pravde a dobru. A my neslúžime pravde a dobru? Vy ste to povedali, je to tak. O potrate hovoríte, že potrat je prerušenie tehotenstva. Kedy má pokračovanie umelý potrat? To je ukončenie tehotenstva a je to ťažký, veľký, ťažký hriech a je to zločin. Čomu slúžite? Zločinu, čiže zlým veciam a klamstvu. Kto je konšpirátor? Hej, sklapli. Potom prišiel prezident Kiska, prišiel do parlamentu a tak jemne to povedal. Hej, tí, čo sú proti potratom, fanatici a extrémisti. A teraz ja sa vás pýtam, a on podporuje ideológiu gender. Pýtam sa, kto je fanatik extrémista? Ten, kto chráni ľudské životy, alebo ten, kto ich zabíja? Totižto, potrat je fyzická vražda našich detí. Katolická cirkev má zhodný názor so solidnou vedou a medicínou. Čo hovorí solidná veda a medicína? Nezavlezí, či veriaci, či neveriaci. Otvorte hodziakú knižku embryológie. Hneď na prvých stránkach sa dočítate, život človeka, ontogenéza, vývoj človeka začína, prosím pekne, pri počati. Najmenšia mužská bunka, spermia, a najväčšia ženská bunka, vajíčko,
keď sa spoja, keď je všetko v poriadku, Boh v tom okamihu stvorí dušu do 24 hodín. Čups! A už je to jasné, či máš Janka alebo Marienku, modrooky, černooky. Už pod srdcom máš chlapca alebo devčatko. A hoci je to jak špendlíková hlavička, už je to človek. Toto hovorí solidná lekárska veda a ostatné sú genderistické žvasty. To majú nervy, keď to tak poviem. Ale je to tak. Je to tak. Vy sa nebojte povedať o potrate. Mám zhodný názor, ako má solidná veda. Tak toto povedzte. Odvážne. Odvážne hovorte. No a samozrejme potom v správach dávali, večer som pozeral pri otcovi, hej, na potvoru. Ukazovali psíčka, hej, v správach. A to bolo 13.6.2018, krvavá streda. Vtedy poslanci sa rozhodli, že budeme ďalej zabíjať naše deti. Krvavá streda. Ja to ináč neviem povedať. Tí poslanci, ktorí vedeli, čo robia, majú ťažký hriech a sú zodpovední pred Bohom za to. Tí, čo nevedeli, tak budú mať to ľahšie, ale tí, čo vedeli, sú za to zodpovední. Sú za toto zodpovední. Neobstojí žiadne, že tam tí mali taký úmysel, ne tam tí, odkiaľ ty vieš, aký mal kto úmysel. Ty máš brániť deti, hej, životy deti. Takže vidíte, mám ešte chvíľu, neviem, či už ste uspatí, či ešte môžem 5 minút, ešte, hej, tak tých 5 minút ešte tak, potom vám dám vyfúknuť. No, prišiel som domov a v správach dávali, v ten deň, keď sme sa rozhodli deti zabíjať, 5-krát dali zvieratá ponad človeka. Prvé v správach, joj, takého psíčka, 2-3 týždne, viete, pán Vodil, taký psíček a sme chceli operovať a sme toto v útulku a sme ho zakradili, psíčka. Kúfa, nemá nič proti psom, ale má proti tomu, keď psa dávate na človeka. Už som vám povedal, starám sa o 3 cudzích psov, čo som zobral z ulice, lebo sa nemal kto o nich postarať. Nie som proti psom, ale som proti tomu, aby sme psa dávali ponad, budeme eutanáziu zabíjať deti, vraždiť deti. Predstav si, že by som zobral psa, dobre počúvaš, zobral kliešte a postupne pred kamerou by som takto odsvaknul. Jednu labku, druhú labku zažíva, treť, končatiny, 4. Zažíva. Tak to neobehne Slovensku, Európu, ale celý svet. Mňa by za sadizmus zavreli. A predstav si, toto robia pri potrate. Zažíva, dieťaťu otrhnú ručku, zažíva, otrhnú druhú, otrhnú nožku, druhú nožku a potom rozpúčia hlavičku a vyťahnú zo ženy. To není vražda, to je sadistická vražda. To není obyčajná vražda, sadistická, ťažká vražda. Je to ťažký hriech, nie však taký ťažký, že by ti ho Pán Boh nemohol odpustiť. Ak si vykonala potrat, dvihni ruku a povedz, áno, pane, vykonala som, alebo naviedla som, alebo ja muž som dotlačil ženu, odpusť mi Bože. V cirkvi existuje opravný prostriedok pokánie. A nekamufluj, neklam, keď chceš naozajstné odpustenie. Vidíš, toto zrobili psičkom. Druhé bolo, ukázali orlov. Máme 12 parov orlov a orol, predstavte si, že vlezem takto na jar do hniezda orol skalný, dolu sú ochranári, počkajte, dačo vám ukážem. Znesiem vajíčko z hora a pred ochranármi takto ich rozbijem. Tá hneď ma berú do basy. Keď ja oplodnené vajíčko zničím orla skalného, idem do basy. A keď vyťahnem oplodnené vajíčko zo ženy, tak liberáli zatleskajú. To je právo ženy. Počkaj. No jak? No ste zabili orla. Počkaj. Keď som v žene nič neurobil, oplodnené vajíčko zničil, tak potom ani tam som nič neurobil. Hniezde. Ak som tam niečo urobil, tak som urobil aj niečo v tej matke. Tak jak to chcete, liberáli? Keď hovoríme o zvieratách, tak idete skakujete 1,20 m. A keď to urobíme u ženy, jak to je? Dvojaký meter, podlý meter, liberálny, genderistický. Orol. Tretie, psík medvedíkovitý, možno ste to videli, 5. 6. poschodie, to taký, jak medvedík, a sa vyštveral tam po dome. Joj, keby sa nezabili, tá redaktorka, joj, keby ho dala, chytili ho do klietky, joj, fajne. No však dobre, a ja som bol rád, lebo ja som ochránar, ja nezabíjam, nehluším zvieratá. Ale nedávam psíka medvedíkovitého nad deti. Hej? Toto bolo ďalšie. Potom v Podolinci, to je okres Stará Ľubovňa, ukazovali bosianov na tomto betonovom stĺpe.
5 bocianikov, joj keby nezahynul, joj keby, joj, to viete čo, tie bocianiky a sneh prišiel a tie chuďatka a tak sa rozplývala tá redaktorka a 3 bocianiky zahynuli, joj, katastrofa. Nemám problém s bocianami, príďte do Žakovec, u mňa máme stĺp pre bociany, ale nevieme ich tam nalákať, hej, ale ja naopak som ochranár a mám pre bociany hniezdo. Nemám proti tomu, ale mám proti tomu, keď chránime bociany a vraždíme deti. A piate, to ma už úplne dorazilo, si to možno pamätáte spred minulého roku v takom čase. Kráva vbehla do Schengenu bez pasu. Hej, bez pasu, hej. Prosím pekne, vbehla aj bez občianskeho. Hej, vbehla do Schengenu, hej. Ani víza nemala, prosím pekne. A špekulovali, aby krávu nezabili. 30 000 podpisov hneď dali dokonca Paul McCartney zo skupiny Beatles. Beatles som mal takedy veľmi rád. On sa podpísal, aby nezabili krávu. 30 000 podpisov mali hneď, aby zachránili krávu. A ten istý deň sme sa rozhodli, že ideme zabíjať deti. Povedzte, či to není genderistická zvratenosť a liberálna zvratenosť. 5-krát za jeden deň dali zvieratá nad naše deti. Deti sme sa rozhodli zabíjať a zvieratá chrániť. Toto je faloš liberalizmu. Toto je práva tvár liberalizmu. Na záver, ak sú tu nejakí naši bratia liberáli, nevyzývam k nenávisti k liberalizmu, ale odmietnú nenávisti ich ideológie. Tá je zlá. Tá je proti Bohu a je veľmi, veľmi zlá. Určite choďte voliť. Určite choďte voliť. Odporúčam všetkým, aby ste šli voliť. Ak nejdeš voliť, ty nemáš morálne právo čo kritizovať. Choďte voliť a nevoľte naozaj tých, čo majú liberálnu genderistickú ideológiu. Sme povinní voliť stranu, tak nás učí katolická morálka, ktorá má najbližší program ku kresťanstvu. Ktorá to je strana? Zisti si. Nie si hlupáčik z osobitnej školy, zisti si to. A podľa toho budeš raz súdený.